Edícia je dve za sebou a dva na striedačku. Dve borúšky a dva rumy, alebo ja. Dva kávy, dva sody? Má to niečo spoločné so športom? Ten šport je tam aj šport. Aj? Takto, buďme úprimní, Tomáš, my vám nechceme ubližiť. A verím, že ani vy nám. Tak nejako nájdeme k sebe dohodnime takú... Dohodnime sa. Takú, normálne sa dohodnime. Mne sa zdalo, že aj Vlado tlieskal. Áno, ja som si pritleskol tiež. Aj tajný host trošku si tleskol, či nie? Stretli sme sa niekedy v živote? Nestretli. Je zo zahraničia? Aj ty si minul. Je zo slovenského takzvaného showbiznisu? Nie je to showbiznis. Keď nie je showbiznis, tak šport? Tak je to šport. Hot oštepom. Oštiepkom na Slovensku jedine. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.